Adam, ja som ťa pekne poprosila, aby si si nacvičil nejaké šaškovské číslo a nám, aby si mlátil tie deti, ktoré chceli zapojiť do hudobnej rozprávky. Ja, lenže oni zapájali do hudobnej rozprávky tak, že ma byli. Sú to deti. To nie sú deti. To sú malí diabli. Však ten jeden mi chytil prsty, priviazal mi ich do toho, Ize, jak volá, xylofónu a paličkou mi takto po nich vúchal. Druhý mi rozbil gitaru o moju vlastnú hlavu. Ešte šťastie, že som mal parochňu. A malý oný fazekaš, ten ma trafil trúbkou. No, ani neviem, pýtaj kam. Ale ty si ho takto ťahal za uši, však to nám prípustné. Rodičia velice sťažovali, tože ešte bude mať dohrávku. Ja som ti pôvodne chcel pochváliť, aký šťastný udalosť mne dnes prihodila. Ale keď ty takto na mňa, tak ja ti nepoviem nič. Áno, ak sú ti soplavé decká prednejšie ako tvoj vlastný manžel, tak potom ti ja nepoviem, aký šťastný udalosť mňa dnes postihla. A navyše, som ešte sklamal svojho najlepšieho kamaráta a to musím okamžite napraviť. Čo, Placikám, však mi povedz, čo... Prestal som!